úvodné slovo by som chcel jednu príhodu, čo sa mi tu stalo prednedávnom, pred 2 mesiacmi. Asi o čom to je naše združenie a ako sa stará o svojich členov. Jedna pani mi zavolala a chcela svojho syna, ktorá mi predstaviť, že on je tiež mladý človek a chce sa stať farmárom a že čo ako by má robiť, že ona síce nie je mladá, ani farmárka, ale tak veľmi, veľmi rada by nejaké informácie získala od nás a tak ďalej. Takže nejako ma to napadlo. Najprv sa mi to zdalo byť smiešné, samozrejme, akože na prvé počutie asi každému z vás, ale potom ma to napadlo, že asi toto môže byť také poslanie, ako má fungovať nejaké združenie, že by sa mal starať o tých mladých, čo ešte potrebujú sa rozvinúť alebo svoje podnikania. Vítame tu medzi nami pána generálneho riaditeľa Serenčeša z PPA agentúry a jeho kolegu pána Beného. Ďakujem pekne za slovo. No, tak najviac, čo teda poľnohospodárov zaujíma, či čo sa poľnohospodárov, je ako pôjdu priame platby. V podstate to, čo sme slúbili, tých 11,5 miliardy v decembri, by sa malo podariť, pretože boli vyplatené veľké dobyčie jednotky. Tam sme vydali teda zhruba 2280 rozhodnutí, celkové sumy 1,7 miliardy, tie sú vyplatené a momentálne sa teda vyplácajú ostatné priame platby, to znamená platba na plochu, podpora plodín na ornej pôde, ovocie, zelenina, tabak, chmel. Takže toto sú platby zhruba v objeme 9,5 miliardy a malo by to byť vyplatené najneskôršie na budúci týždeň v pondelok. Teraz som dostal po ceste sem informáciu, že už je 2,6 miliardy v štátnej pokladnici, to znamená, že postupne tie peňažky tam natekajú. Toľko tak stručne k priamym platbám. Čo sa týka projektových podpor, v rámci jednej jednotky modernizácia fariem vyhodnocujeme projekty v rozpätí 100 až 75 bodov. Zatiaľ je podpísaných zhruba 280 projektov. Tie, ktoré sú podpísané z obidvoch strán, sú aj na internete. Tam ich je 169. No, ono sa bude budúci týždeň aktualizovať znovu tento zoznam, takže pribudlo tam podstatné množstvo podpísaných zmluv. Takže odhadujeme, že v rámci jednej jednotky tú alokáciu, ktorú verejne, teda povedal pán minister, 9,6 miliardy, by sme mali naplniť zhruba na 80%, čiže okolo 7 miliard. Ostatné opatrenia by sme mali zvládnuť nakontrahovať v takej podobe, ako sú, to znamená 1/2 v plnej, teda tú alokáciu by sme mali naplniť. Už dnes je tam, myslím, že len posledných 60 projektov na vyhodnotenie. Alokácia bola 4,9 miliardy, momentálne už máme cez 4,7 nakontrahovaných, takže myslím si, že tu by sa to mohlo splniť. No a čo sa týka 1,6 a 3,3, to je vzdelávanie, tam sa momentálne pozastavilo vyhodnocovanie z toho dôvodu, že tie oprávnené aktivity sú všetky orientované na informačné technológie pre poľnohospodárov a zdá sa, že nenaplňa to asi úplne smer PRVčka, takže tam bude zriadená komisia, ktorá bude projekty potom posudzovať individuálne. No a 1,7, to sú tie malé projekty, tých 1500 €. Je tam dosť veľa projektov, cez 700. Tieto projekty budeme vyhodnocovať až koncom februára, začiatkom marca budúceho roku. Ja by som mal teda dotaz, čo sa týka tých možných podpor, alebo respektíve čo v celej EU bežalo, čo sa týka začínajúcich mladých farmárov a predčasného odchodu do dôchodku, že či je tu ešte možnosť do roku 2013, alebo či sa bude diať nejaká zmena, že by sa to mohlo zaradiť do toho programu ešte, alebo vyzerá byť nemožné podľa mňa. V tejto chvíli na to neviem. Čo s takými farmármi, ktorí začali so živočíšnou výrobou v priebehu roka? Či ste také niečo nezvažovali? No, poviem pravdu, že sme to nezvažovali, čo s tým, ale
Vzhľadom k tomu, že od budúceho roku by sa mal zmeniť systém podpory v poľnohospodárstve, mal by byť viacej orientovaný smerom teda k živočíšnej výrobe, ovociu, zelenine. Takže tam sa teraz aktualizuje sa systém evidencie zvierat tak, aby bol dostupný v reálnom čase. To znamená, že pôjde sa na to, čo bude skutočne v evidencii a mala by tá evidencia veľa pružnejšia, ako je doteraz. To znamená, doteraz funguje na ročnej báze, tam od nového systému sa požadovalo, že by to boli dvojtýždňové intervaly. Takže ak sa podarí dobudovať centrálnu evidenciu zvierat tak, aby to bolo pružné doplňanie informácií, aby ten tok bol aj jedným, aj druhým smerom, tak v podstate môžeme prejsť na systém dobyčích jednotiek, ktorý teda sa presadzuje, pretože bolo by to vyplácané na aktuálny stav, áno. Nemohlo by sa stať niečo také, že teda niekto si zadefinoval, ja neviem, 500 kusov, v priebehu roka ich predá, vyinkasuje peniaze, ale ešte si zoberie aj podporu na 500 kusov. No. Takže ide o tú promptnosť, ale tam potrebuje nejaké investície, aby sa to dobudovalo celé, ten systém. Ale každopádne, ak sa má zmeniť systém podpory, tak toto je nevyhnutnosť toho systému. A tým pádom by sa vlastne splnila aj tá požiadavka, že keby si niekto v priebehu roka kúpil, tak bolo by to možné ich zaevidovať a v podstate iné aj podporiť. Prečo živnostníkov, keď už teda niekto robí na živnosť v poľnohospodárstve, prečo živnostníkov tiež, živnostníci sú tiež vyradení? Ako akceptujete samostatne hospodáriacich rolníkov a potom spoločnosti? To sa nedá tak jednoznačne povedať, koho akceptujeme, koho neakceptujeme. Keď si prečítate príročku... No, ale živnostníci budú sa vyradení. Tiež. Keď som to chcela našiť... Myslíte, odkiaľ boli vyradení? Odkiaľ boli vyradení? Došla som do jednej agentúry s tým, že som to chcela našiť, že si kúpim teda tie fóliovníky a že akože budem pestovať papriku na veľké teda ploche. S tým, že potrebujem ten fóliovník na výrobu aj pre mňa, tak jak sme išli podľa tých položiek, tak ja ako živnostník tam nepatrím proste. Keď si zoberiete oprávnený žiadateľ, kto je oprávnený? A my máme v príručke, že nemôžete čerpať na takéto činnosť? Tak mi povedal, že som v tej agentúre. Pokiaľ máte v predmete činnosti poľnohospodárskú prvovýrobu, tak to ste oprávnení žiadateľom. Bez ohľadu na to, či ste obchodná spoločnosť, alebo podnikáte na základe živnostenského oprávnenia, alebo ste súkromní hospodáriaci rolník. Tam mi povedali, že iba samostatné hospodáriaci rolníci a spoločnosti. Živnostníci nie. Tak to nebola vhodná informácia, dobrá informácia. Keď si pozriete, však tuto vidím, že kolegovia vaši prikyvujú, že je to tak.